To je mokré od neho. Devon, pomaly. Čo sa teší včera po tom debu? Čo to je? Barča? Kebyže mu hodíš kameň, tak ide po ňom? Hej. A vie plávať? Neviem, či vie plávať tam. Ale to nikdy nebol v takej, one. Barik, Barika. Hej, len aby ju nestrhlo. Ale nepôjde ďalej, keď si nebude istá. Lebo voniava. Jak žila. Prídu tiež teraz ako... Tam neboli také. Chceš na bicyklu do Rudňan? Už sa bojí bicykla. Boli v Taliansku, teraz prídu. Taliansko? Tiež Tomáško už tak sa stáva na Barik. nožky, už tak vieš, ako... Barina, poď sem. Aj tam, ale ešte Barik, baronesa. šľape, ale No lebo tam príjmena a jak Baronesa a to zvyšné Antiku za Rojada je chovateľská stanica. december, ale to